Svätá Mária od ukrižovaného Ježiša hovorí: Diabol závidí. Usiluje sa všetkými prostriedkami pripraviť nás o vieru. Prinútiť dušu k pádu. Ničoho sa nebojte. Dokonca aj keď nebudete cítiť vieru, žite v pokore a v dôvere. Ak necítime vieru a napredujeme napriek svojim nárekom a slzám, dobre znášame oprávnené mučeníctvo. Potrebujeme len jediné. Aby sme boli vždy obrátení k Ježišovi. Diabla bojujúceho s človekom motivuje závisť. Duch Svätý hovorí ústami inšpirovaného autora knihy Múdrosti, že Boh stvoril človeka pre neporušiteľnosť. Urobil ho obrazom svojej podoby. Závisťou diabla však prišla na svet smrť. Diabol závidí človeku to, že ho Boh stvoril na svoj obraz. Pri pohľade na toto nové stvorenie, ktoré má zdediť práve to večné šťastie, o ktoré sa on vlastnou vinou pripravil, roznecuje v ňom slepá závisť a nenávisť. Neznesie pohľad na šťastie niekoho iného, keďže mu pripomína, o čo on sám prišiel. Diabla tiež naplňa bezúzdná zloba. Tá korení v skutočnosti, že keď diabol zviedol prvého človeka k pádu, domnieval sa, že tým zmaril Boží plán, aby sa človek stal Božím synom. Lenže Boh v Kristovej smrti, ktorú zapríčinil diabol rukami ľudí, povýšil človeka k ešte väčšej dôstojnosti. O tomto tajomstve hovorí liturgická modlitba vo veľkonočnom období. Bože, Ty si v nevýslovnom tajomstve vykúpenia obdaroval ľudskú prírodzenosť väčšou dôstojnosťou, než v diele stvorenia. Prosíme ťa, zachovaj dary svojej milosti v tých, ktorých si obnovil sviatosťou svätého krstu. Padlý anjel vie, že sa stal nechceným nástrojom úžasného povýšenia človeka. A preto zúri a prekypuje nepredstaviteľnou nenávisťou voči človeku.